Dobrý matroš. Ale jeho vek orgánov vedia. Tak, že on má 18-ročné srdce. Počkej, nie, srdce má, jak 37-ročný človek. A Penis má jak 10. Pipelo. Prestal mu zarastať. Jeho 5-ročné cikťoro. Mám 39-ročné pľúca. Mám pečienku 17-ročnú. A penis má. Taký Deadpool trošku. To bude hľadať v tom buši. V tom buši ho bude hľadať, ne? Nemá puš, predstav. Ale však on sa vrátil. On je Benjamin Button. Počkaj. Není Benjamin Button. Nie, počkaj. Hej, on starne do batoľata. Celý podcast na YouTube kanáli Dobrý matroš.